Prichádza talent. Žiačik s obrovským potenciálom a s veľkými očakávaniami. Po 8 rokoch sa lúčime s mladým človekom na prahu dospelosti, múdrym, kultivovaným, zodpovedným, rozhľadeným, odchádza osobnosť. So show me family, all the blood that I will bleed. A dnes môžeme konštatovať, že Gymnázium Varšavská patrí nielen medzi najlepšie školy a gymnázia v rámci nášho kraja, ale aj v rámci celej Slovenskej republiky. Ukrývam v sebe rodinu žiakov, učiteľov a ostatných pracovníkov školy. Čo si myslíš, že ste? To bol, aby sme sa ti predstavili. Sme tvoji rodičia. I don't think you're right for him. Think of what it might have been. Took a bus to Chinatown. I'd be standing on canal. And Bowery. Kde máš tie zuky? A vy kde máte zvýšený plat? Vôbec to nie je ťažké. Tak ale pani učiteľka rebelov. Asi tak, pozrite sa na nich, ty z nás od dňa maximálne debilov. Do školy nemáme nosiť cennosti. Prečo sem potom chodíme my? Čo bude, keď vy maturanti odídete z Gvarzy? Síce prestaneme chodiť na túto školu, ale navždy budeme jej súčasťou. Pani riaditeľka, ďakujeme, že sme.